O-Circle. O športe bez filtra. Vítajte pri sledovaní a počúvaní poradí druhej epizódy podcastu O-Circle. Alebo ako sme to nazvali? O-Circle? O-Circle. To je Nie, O-Circle, dajme to anglický názov. V tej prvej epizóde ste videli tohto pána, Williama Bora, s ktorým sme teda prebrali výživu, tréningový proces, to, čomu sa on venuje. No a teraz netradične sme tu už traja, pretože takto bude grilovačka dvaja na jedného. Tak. A predtým, ako budeme spovedať jeho, tak povedz, Vilo, ty, že prečo Marek Vojník? Prečo Marek Vojník? Lebo je tu Bystričan domáci. Aha. A veľa odovzdal svojich skúseností deťom a v podstate so mnou začínal teda v tej mojej ceste športovej, kariérnej, triatlonovej, tak preto som ho ako prvého teda hostia, okrem samého seba teda pozval. A veľmi sa z toho teším, že prišiel a že tu môžeme troška takto pogrilovať. Takže triatlonový tréner, kondičný špecialista, učiteľ. Ešte niečo tam doplniť, Marek? Bežec. Vítaj v podcaste. Ďakujem krásne. Teším sa na grilovačku. Dobre, aby sme vedeli možno charakterizovať, ja som teda vymenoval, čo všetko si, ale najviac je to ten bežec? Alebo kde sa ty tak zaraďuješ? Asi áno, asi ten bežec. Ty si povedal, že triatlón, ideme, že cyklistika, behanie, plávanie, bavili sme sa s tebou viacej o tej cyklistike. Teba Marek vlastne inšpiroval čím, keď si vravel, že zohral tú úlohu v tej tvojej ceste? V podstate ma naviedol úplne na tú cestu, ako trénovať, ako nejak sa pozerať na ten tréning, takže ako to má vyzerať. Takže nie konkrétne beh, ale tá ideológia. Celkovo globál, hej. Akože popravde pod Marekom som mal najlepšie bežecké výsledky, čo si ja pamätám. Ešte so Sisou Valovou sme začínali behávať na rovnakej úrovni. Aha. Vždy, keď sme štafetu skladali, tak to bolo tak, že Sisa, ja na záver, alebo nejak to pomiešané bolo. A Sisa aj teraz bežky na akože slovenskej vysokej úrovne a ja som zostal niekde. No a v čom práve, Marek, bol ten impuls tvoj, aby sme to potom, alebo aj ty môžeš povedať, že ako si ty na to spomínaš, že čo bolo tuto Vilovi treba dať, aký impuls, aby tie výsledky boli lepšie? Bolo to, že treba nastaviť. On nemal nastavené tie zóny a ten prvý kontakt. A som rád, to je pre mňa úspech, keď sa podarí niekoho nastaviť, že od tých počiatočných nastavíte zóny a človek vidí ten progres, ako začína, ako sa zlepšuje od pretekov k pretekom. Aha. A že to funguje. No. Lebo na každého platí niečo iné a treba nájsť to, čo funguje na Vila. Takže tak, no a pekne išlo, pekne hore, takisto aj Sisa pekne išla hore, takže hovorím, na každého funguje niečo iné. No. Čo si pochopil na sebe, že máš zle nastavené? Všetko. Ja som nemal nastavené nič. Ja som vedel, že idem robiť triatlon, že sú to 3 športy. Aha. A myslel som si, že plávať viem. Nevedel som vôbec plávať. Hej. Myslel, že viem aj bicyklovať, ale plán som pochopil, že keď nevieš, že kde máš presne tie limity, tak nebicykluješ. A hlavne, čo sa týka behu, tak tam ma Marek naučil, že treba ísť od základu úplne pomaličky a nejak. Ja som sa vrhol nie na tie Oravameny. Áno. Najdlhšie preteky, aké najťažšie existujú. A v podstate potom Marek ma tak upratal, že že začni pomaly, radšej sa zrýchli na tých kratších a potom postupné času. Ja som už veľa ľudí preorientoval od maratónov a od tých ultrabehov na 5 a 10 sa mi to podarilo. No. Lebo človek začne športovať s tým, že má veľké mety, ide z nuly a chce behať hneď maratón. Už párkrát som takto pripravil a nerobím to, nemám rád, tak niekto z nuly povie, že chcem ísť z Košice maratón a od februára začneme. Takže ja mám radšej takú postupnú, pomalšiu cestu, aby si človek to viac užil. Lebo si viac užije ten maratón potom. A to určite vy vnímate, že ono je to marketingovo vystrelené, to slovo maratón, a preto každý si to dáva ako cieľ. A asi mnohí spozorujú na tej ceste, že však asi dajme čiastkové ciele a bude to mať... Áno. Na to potrebuješ mať nejakú tú autoritu trénerskú, ktorá sa tam akože posunie. Tak. Ono už to slovo je také dehonestujúce, ten maratón popri tých ultrabehoch, keď vidíme, ten behá 600 km, ten 400 otatiek Dunaju si odbehne sám, alebo tak a behajú 150 stovky a už maratón niekedy zdá. Ja mám strašne veľký rešpekt maratónom. Ja by som nikdy v živote 100 km ani behať nešiel. Môj najdlhší beh bol 68 km, som sa dal nahovoriť z Lučenca do Bystrice. To je môj najväčší negatívny zážitok bežecký, lebo už po 40 km som už bol niekde pri Očovej alebo pri Detve. Ja som videl Očov so sebou, strašne dlho mi to trvalo a som že toto nie je moja cesta, hej. Tie dlhé behy. Že ten maratón už strašne sa mi zdá byť dlhý a to už je hraničné u mňa. A všetko nad maratónom už tomu nerozumiem. Dobre, ja by som ale tú tvoju cestu k tomu tak prebral, aby aj poslucháči a diváci chápali celý ten kontext, lebo k maratónom určite prídeme.
A Vilo v prvej epizóde hovoril o tom, že na začiatku to bol futbal nejaký na ulici a postupne, tak ako chronologicky si išiel ty až k tej trénerskej funkcii? Ja teraz troška viem, čo odpoveď, tak som zvedavý, ako ty Hej, zareaguješ. ty to poznáš, hej? Začal som hokejom. Fakt? Dobre. Začal som hokejom, od 5 rokov som začal, ja som pochádzal z Michaloviec, to je hokejové mesto, takže som vyrastal s hokejom. Trošku. Áno, dobre. Až do 14 rokoch, do 15 prichádza to obdobie, keď zlomové na tú strednú školu. My sme tam vtedy halu, ja som vyrastal ešte v minulom storočí, keď ešte haly neboli. Dostal som taký astmatický zápal predušiek, doktor mi neodporúčil s hokejom, aj nemal som aj na to postavu, proste ja som bol taký nižší, tenčí som bol vtedy a už hrali. Richard Šechný hral so mnou. Fakt? Áno, my som tréner v Detve. Tak ja si Áno, myslím, áno. že dobre zlobil, dal mu do hlavy, dostal 3 zápasy a hral ďalej. No, Rišo má 2 metre, ja som mal 1,50 m, takže to bolo tak... Marek. Ja som po hokeji potom začal aj futbal, ale mňa stále bavilo v tej letnej príprave hokejovej ma bavilo behanie. To, čo hokejisti neznašali a my sme stále behali do kolečka, mňa to strašne bavilo, ma tam budičkovali, keď som mi o kolečko behával, mi to dávali najavo moji kamaráti hokejoví, že toto nie. A potom sa dostal cez kamaráta po futbal. Futbal ma vôbec nebavilo, to nie, ale nejakých 15-16 rokoch som začal behať. Ma to oslovilo a chytilo ma tá atletika, takže takto som ostal vtedy pri atletike. 2 roky som behával na úrovni, ja neviem, 16-17 ročný, 10, 20, 10, 15, 3000, nebolo to také svetoborné, alebo to také celku zaujímavé. Ďalší kamarát ma oslovil, že začal nový šport, bol duatlon. Ja som bol prvý účastník prvých duatlonových pretekov na Slovensku. Ja som priekopník vlastne duatlonu z minulom storočí. Takže prvé preteky v duatlone boli... Donesiem dečku, ideš si vyšívať. Ale je to takto, o tom ľudia nevedia. To som si až teraz spomenul, že naozaj prvý duatlon na Slovensku bol v Humennom a to bolo také cyklisti a atleti spravili preteky, to boli prvé duatlonové, druhé boli v Košiciach, takže duatlon je východňársky šport. A Tam to celé začalo. Tam sa mi to začalo, ma to veľmi oslovilo. Tam je slovenská hádzaná vznikla. Plávať som nevedel ináč, ja som nevedel plávať dobre, pritom som vyrastal na Širave, som sa naučil aj plávať, normálne kravovať, tak som potom skúsil aj triatlon, to bol také Michovce, bol taký klub, tak celkom ma to chytilo, som takto 2 roky trénoval a dostal som sa do Dukly Banská Bystrica. A tak vznikla ďalšia moja epizóda, je to, že to už Bansko-Bystrická, keď som mal 20 rokov, som prešiel do Bystrice na Duklu, na základnú vojenskú službu, ktorá mi dala strašne veľa. A ďakujem jej za to, lebo tam som mal možnosť profesionálne ako športovať a už to išlo potom. Po tej Dukle som zostal tu na v Banskej Bystrici, sa mi to mesto zapáčilo, lebo my sme nemali žiadne kopce na východe. My sme tam aj najdlhší kopec na Bielej hore, mal asi 500 metrov a tu, keď som išiel na Urpína a behal som 5-6 km do kopca, som neveril, že taký kopec existuje na Slovensku dlhý, ako je tu. Mali sme tam letné prípravy, viem. Našiel som si tu manželku, tiež z východu, ktorá študovala na vysokej škole a už som tu, vlastne som sa tu zahniezdil a som tu zostal, som tu už tu v Banskej Bystrici od 93. roku. Takže ty si bol presne ten typ, ktoré sme my nemali radi na tých letných prípravách. Ten typ, čo chce behať a veľa behá, takže to si bol ty, hej? Ja som to pociťoval na tréningu. Áno? Áno, že ma nemajú radi v lete, na tej letnej príprave. Kvôli tebe posúvali tie limity, že viac a viac, hej? Áno. Ale Však za ním, on vládze, tak aj vy vládzete. A keď tak spätne potom to uvedomujem, tak naozaj ten beh mi bol asi aj bližší, lebo som strašne mal rád beh, ale od malička som hral hokej. Ma fascinoval hokej, takže asi som mal možno, že behať. Neviem proste. Ale tam si zistil, že si mal na ten beh nejakú tú predispozíciu, áno, že si mal k presne. tomu vzťah. Áno. Kde potom prišlo už to, že chcel si sa vydať aj na tú trénerskú cestu a viacej sa nejako zapodievať tým, študovať to? Ono mňa stále fascinovalo humanitné vedy a skúšal som to, že sa dostať na vysokú školu, ale nebolo mi to dopriaté, lebo to bolo náročnejšie sa dostať v minulom storočí na vysokú školu. Teraz zoberú asi všetkých. Vtedy, keď som sa hlásil na dejepis a napríklad na telesnú, na štúdium sa nás hlasilo 450 a mali prijať 28, takže tam bol problém, najprv si brali nejakých reprezentantov, potom tam tej boli tie tlačenky rôzne, takže ostalo tam nejakých 5-6 miest, kde som sa ja nevošiel. Svinku zabili, klobásky doniesli, čak. Po treťom pokuse som to vzdal, keď som na FTV šiel do Bratislavy a do Prešova som povedal, že nie mi to súdené, skúsim neskôr. Ale až v Banskej Bystrici som potom si splnil svoj sen, keď som nastúpil už popri zamestnaní. Ja som čakal 3 roky, kedy otvoria ten odbor, bol to kondičný tréner a bol popri zamestnaní.
a nebolo to denné externé štúdium. Čakal som na to potom 3 roky, keď to otvoria, alebo som sa dozvedel, že to otvoria. Vtedy sa zlučovali fakulty pedagogická s filozofickou, tak som sa tam prihlásil a som si splnil sen, to vzdelanie mať trénerské a medzi tým už som mal vlastne syna. Syn už mal vtedy nejakých 8-9 rokov, trénoval u nás v klube, v Triane, v triatlonovom a nemal kto viesť deti, tak ja som vlastne popri tom štúdiu som už začal aj trénovať môjho syna. Zobral som takú skupinku detí, ktoré tam boli, vtedy mali aj 8-9 rokov a som robil kondičnú prípravu. A v rámci praxe alebo v rámci magisterskej, nebakalárskej práce som potreboval urobiť výskum vplyv hypoxie na tréning triatlonistov. Vtedy na fakulte študovala Svetia Lipárová, ktorá potom aj mesterka Slovenska bola v triatlone a na nej som robil ten výskum. S tým, že v tom výskume bolo to, že som mal aj napísať tréningový proces a vlastne to vyhodnotiť, tak Svetia sa trénovala sama, tak Svetia bola moja prvá zverenkyňa. A na nej som robil ten výskum, zlepšila sa jej to páčilo, tak sme pokračovali potom v spolupráci ďalej, sme až na Mastrovstvá Európy, potom dostali v duatlone vďaka tomu. A takto som začal. Tak to boli moje trénerské začiatky so Svetou Lipárovou a s deckami. A potom sa to začalo už nabaľovať a až som skončil tu na v podcaste. A tu je koniec vlastne. Ďakujeme pekne. Spomenul tam Marek ten Trian, takže tam sa už vlastne prepájate. Tam ste sa prepojili potom? Tam sme sa nejak, dali, zoskupinovali. Alebo ja som sa zaradil do nejakého klubu, však si ty povedal, že niekde asi chceš patriť. Hej. Do nejakej komunity. Ja som dotiahol k nám do Trianu. Potom vlastne, lebo prišiel, keď ma Bilo oslovil, že chcel byť triatlon, chcel byť organizovaný, byť v nejakom aj klube, keď chce slovenský pohár celý jazdiť, tak som povedal, tak prídi k nám. Aha. Lebo tam vlastne, myslím, bola taká skupina, to bolo takých, vtedy bol Trian, my sme mali veľa detí a potom bola taká skupina takých amatérských triatlonistov bola u nás. No a pomedzi to deti vyrastli a z tých detí vznikli aj reprezentanti, potom postupne, že už teraz sme taký klub, patríme k špičke na Slovensku v triatlonovej, takže takým prirodzeným vývojom sme k tomu prišli za tých, 15 rokov. No a to, čo si v podstate aj pri Vilovi riešil, že z toho amatérskeho športovca, ktorý si nejako nastavuje ten tréningový proces, to chceš dať na takú poloprofesionálnu úroveň, že už naozaj mám nastavený ten tréningový plán. To je v podstate tvoja hlavná náplň aj dnes s tými ľuďmi, že radíš im, ako si to nastaviť, celý ten harmonogram, proces, toto je to? Áno, ak chceme, aby fungoval, aby ten tréningový proces fungoval a hlavne to zlepšovanie sa toho klienta, toho zverenca, tak musíme to nastaviť, aby to proste fungovalo. Nie je to čisto o tom tréningu, ale aj musí si ten človek zvoliť priority. Väčšinou to sú zamestnaní ľudia, trénujem manažérov, mám 2 manažérov v bankách, to sú najlepší zverenci, lebo oni sú strašne na seba prísni a tvrdí a oni trénujú o 3-4 ráno. Že mám ja nerad, skôr ukazujem tým ľuďom, že pozor na to, že tu je rodinná práca a tu je ten šport, lebo poznám veľa rozvedených triatlonistov a veľa rozvedených besov, ktorým z toho až normálne preplo a začali trénovať 5-6 hodín, jedno sústredenie, druhé a sa do toho tak to vžili do toho športu, že všetko ostatné išlo bokom. Nie som toho zastancom a skôr tak, že nech ten šport berú ako, keď to nerobí profesionálne, keď to robí s láskou, nech to robí, nech ho to naplňa, ktorý popri tej rodine, popri tej práci. Snažím sa. Lebo nie je to jednoduché. No a tým, keď chcem niekoho trénovať, aby to správne fungovalo, ten zverenec musí povedať vlastne, kedy na ten tréning má čas. Väčšinou zverenci mi napíšu na tom plánovaní toho tréningu, že pondelok sa venujem rodine, nestíham, mám krúžky, môžem hodinu. Útorok, môžem ráno hodinu. Tým mi to strašne pomôže, keď mi každý dá vopred svoj časový harmonogram, aký má zaužívaný a do toho sa im snažím vsúvať tie tréningy, aby ten tréning bol čo najefektívnejší. A vtedy mám to vyskúšané, vtedy to funguje. Že keď mi nastaví presne víkend, má 4 hodiny ráno, jeden aj druhý deň, v piatok chcem aj voľný deň, lebo ide s rodinou niekde preč a že tak upracujem tie tréningy, aby som sa presne do toho ich okien časových dostal. Tak vtedy to funguje. Ináč to nefunguje. Ale výnimkou sú ešte, alebo neviem, či to výnimkou sú tí, ako Peťo Štýla, tiež manažer v banke, ktorý sa pripravoval na Ironmana. Som o to odhováral, že to není to vhodný šport pre ňo, lebo je neskutočne vyťažený, má na starosti niekoľko bank proste v kraji, ale ten človek stával ráno o 3:00, aby si urobil 100 km na bicykel, hneď urobil prechod ďalších 20 km, ja som to zažil reálne. Teraz mám ďalšieho zverenca, tiež bankár, ktorý
takto si to vie upratať, že on, aby uprednostnil tú rodinu a ten okolo, aj tú prácu, aby vlastne sa to nebilo, tak on je schopný si dať budíček na 3., 4. ráno si odbicykluje, potom si ide odbeha a o 7. ide do práce a má sebou 3-4 hodín tréningu. Ako ja nechápem, ja by som to nedokázal. Asi som slabý Toto v je tom. podľa mňa kapitola sama o sebe, lebo a dal by som jej nadpis to, čo si povedal, že veľa triatlonistov sú proste rozvedení, že prečo to tak vybuduje tak silnú vášeň, že ten človek sa od toho nevie odpútať a to ako poznáš aj ty, že to vybudovalo tú vášeň, tak neviem, dajte jeden uhol pohľadu druhý. Je to aj vášeň, ale na druhej strane je to tá cieľavedomosť tých ľudí. Aha. A ten time management, ktorý si vedia nastaviť, to je sila tej osobnosti. Hej. Odporúčam do vášho podcastu si Peťa Štýl určite zavolajte, lebo on z 110-kilového športovca, ktorý bol silový trojboj, sa stal víťaz slovenského pohára v duatlone, bol na mestrovstve Európy v duatlone, vyhral tu aj trojkráľový beh, myslím, že raz. Proste úžasný človek, motivátor a neskutočne, že on aj teraz napríklad vyhral Spartana, myslím, že pred 2 týždňami 56-kilometrový ultra Spartan. Hej. Popri tom nastavení, ako má v práci, on ešte vyhrá 56 kilometrový ultra Spartan. Hej. A pritom to je chalan, ktorý robil silový šport. Ja som bol vo Valaskej na Spartanovi, ale tam bola 10 čiarka predtým, 5,6 to bolo. Nie 56. Ale to je aj to, že tí manažéri, oni sú na seba strašne prísni, lebo v práci to musia mať pekne nalinkované. Oni vlastne zamestnávajú ľudí, majú veľa podriadených, takže si musia tak nasmerovať ten svoj čas a ten svoj timing, že proste oni to vedia úplne si to na minúty rozdeliť ten čas. Ja by som to nedokázal. U mňa je 10 minút hore-dole a u nich to je na sekundy asi narátané celý deň. Hej, je to brutálne ťažké. A hlavne na to Ironmana, teda keď sme pri tom, ja keď som sa pripravoval na Ironmana, tak to bolo u nás normálne, akože v tej dobe, keď som sa na to pripravoval, rok, potom ho zrušili, takže ďalší rok, takže 2 roky. A to bolo tak, že išli sme niekde na výlet, že ja na bicykli tam s partiou niečo a na bicykli naspäť. Alebo ráno, jak ty si povedal, o 3:00 budíček, zobral som si žemle do vrecka, cestou som už žemle jedol, aby som proste ranajkoval na bicykli, aby som o 10:00 bol pri rodine a nejaké relatívne použiteľný. Takže je to strašné, akože to mi vysvetlí, že ako ich dokáže ešte tak stále nakopnúť, namotivovať, alebo že... Ja sám neviem, ja sa snažím ich ukludňovať. Odhovárať od toho. Nechcem mi zase to, ale musí to fungovať aj tá rodina, hej, lebo bez tej rodiny to nejde. Ako, ak je človek takto zaneprázdnený, už keď ide na dovolenku, manželka s deťmi šoféruje auto, on je za nimi na bicykli, ak to funguje takto aj ten rodinný to zázemie, tak vtedy je to super, že mu aj pomôže tá rodina. Mal som šéfa môjho bývalého, manželka mu robila občerstvovačku, môj manažér bol v firme, kde som pracoval a ona mu robila občerstvovačku, bývalá športovkyňa, hej. Takže vtedy to je, deti tiež sú tam zaangažované od toho ocinovi, vlastne pozbudzujú ocina, takto, že je to také aj milé, no. To je podľa mňa úplne, to je alfa omega, že či sa dáš na ten bicykel s tým, že manželka je nesvoja z toho, že zase idem preč a vlastne ani dnes si neuvidím dieťa ráno, zase manželka ju berie do jaslí, že alebo je to opačne, že tá manželka ti ešte podá gélik, keď bežíš. No je to úžasné. Vtedy, keď to funguje, tak vtedy to je vidieť, že je tá spokojnosť športovca, že lebo keď doma musí vidieť mať spokojnosť a musí mať, lebo ináč bez toho sa ten šport ani robiť nedá. Potom to už je o takom týraní. No. Ja to si aj dobre povedal o tom nastavení vlastne, ako to je tých ľudí, že ti dajú nejaký rozpis dopredu a vieš sa s nimi nejak prispôsobiť, aby to fungovalo. Ja mám zase veľa aj takých prípadov, že proste toto neriešia. On napíše, že ja chcem 100% sa venovať tomuto a teraz to je. Tak mám teraz tiež jeden taký prípad, že sa rozišli partneri, už sú není a v podstate úplne sekol so športom, lebo vyhorel. Už sa mu to nestalo zábavou, ale povinnosťou. Zbadal tréningový plán na začiatku týždňa a hovorí, že ty kokos, že zase to isté. A presne tam už potom tam není tá rovnováha. Že strašne chceš niečo, ale už tam nenájdeš to, že tam máš aj nejaký ten chvíľku pre seba, pre rodinu. A vtedy to začína tak ťažko už potom byť. Niekedy to je o zdravie. Niekedy aj vypínajú tí ľudia. Niekedy tým športom úplne vypínajú a im to akože pomáha nejaké obdobie preklenúť. Ale tiež to nie je ideálne, lebo akože veľa poznám aj psychicky labilných ľudí, ktorí sa prepli do športu, lebo tam sa našli v tom a tam boli vo svojej bubline.
ale všetko ťahali vlastne pred sebou a nevyriešili ten problém a ide behať 40-50 kilometrov, to je už také tyranie, niekedy to už na psychológov je. No jasné. Ako poznám viac takýchto prípadov. Tak je aj veľa známe, že tiež keď športuješ veľa a není si pod kontrolou kohokoľvek, alebo sám seba nemáš pod kontrolou, tak sa dostaneš do normálne pretrénovania. A to je prvý znak, je asertivita človeka. Že neskutočne agresívny na všetko. Aha. Hej, a to sú potom presne tie stavy, čo Marek rozpráva, že si nahnevaný na všetko okolie okolo seba. Vieš, príde okolo teba mucha, ty čo tu robíš? Prečo to psučíš okolo mňa? Ale tak to je zase bežné. To je... No ale keď si pretrénovaný non-stop, tak proste ono to veľmi vplýva. Ale toto si ty povedal, že je to game changer toho, že keď si do toho začal dávať menej energie a viac ťa to začalo baviť, zrazu si mal vlastne lepšie výsledky. Presne tak. Takže v tomto nájsť harmóniu a to pramení už od tej úvodnej nejakej diagnostiky, ktorú máš ty na starosti, tak aby si to ľudia vedeli predstaviť, keby sme teraz začali, stretneme sa, ako to prebieha. V prvom rade je tá anamnéza. Potrebujem o tom človeku. Na diaľku neviem proste trénovať, takže s tým sa strojkom nestretneme. Viem ho nastaviť. Párkrát sa mi stalo, som napísal tréningový plán bez toho, aby sme sa stretli. Nie je to pravidlom a nerad to robím, chcem sa osobne stretnúť. Jasné. A tam chcem veľa informácií o tom človeku získať. Hlavne tá história, anamnéza jeho, čo robil aj od detstva. Je to pre mňa strašne dôležité. A aby som si utvoril obraz o tom človeku a potom ide o to nastavenie tých zón. Bez nastavení zón neviem urobiť žiaden tréning. Neviem. Čo je nastavenie zón? To je zón, aby som vedel, že v akých zónach sa máš pohybovať v tréningových. Bez toho neviem. Je tak. Vieš, že musím zistiť, že posledné výkony, aké mal, zóny, kde bol, kde má osobné rekordy, kde sa momentálne nachádza. Aha. Ja si ho prípadne ešte otestujem, aby som vedel, že kde nastavím tréningové zóny a vtedy to môže fungovať. Bez toho neviem vôbec ani napísať tréningový plán. Čiže dáš mi pás? Napríklad ono, tá bariéra testov môže byť rôzna. Môžeš ísť, mne stačí, keby si šiel napríklad behať 10 km niekde, alebo 5 km nejaké predeky, vidím s hrudným pásom, vidím, aké máš pulzový priemer, tvoje pocity z tých predekov, aký máš priemer bežecký a z toho už viem, mám základnú informáciu, alebo ti spravím nejaký laktátový test a tak, no. Alebo dám ti 12 minútovku tým, čo začínajú športovať, tak im dám klasickú 12 minútovku, ako sú a pomaličky nastavujem tým princípom postupnosti, primeranosti, stále navyšujem a sa dostanú niekde. Dobre, a potom to je nielen o tom, že trénujeme spolu, nastavíš nejaký tréningový proces, ale aj o tom vzdelávaní v tej oblasti a bavíme sa o tom, ako nastaviť tú stravu a to už sme tuto, tvoja parketa. Áno, v prvom rade je to, že toho človeka upratať a vyskať ten návyk na ten aj pochopiť ten systém. Prečo tréning taký? Každý tréning je v tom pláne, to je také pucle, taká skladačka. Každý tréning musí mať zmysel. Nebeháme len tak v stredu, len tak piatok, že aby tam niečo bol, ale každý tréning, ktorý tam je, má svoj zmysel a preto je tam, ako tam je. A ten človek to musí pochopiť, snažím sa vysvetliť. Tým, čo som blízko s nimi a každý deň s nimi trénujem, mám ľudí, s ktorými som pravidelného kontaktu na škole, ako dennom kontakte, viackrát denne, tak tam to oni chápú, že ten systém tých tréningov, že prečo ten tréning, oni už vedia. A oni keď budú potom budúci tréneri, že keď odídu, chcem tie decka, aby vedeli presne, že prečo ten tréning, prečo nám to Marek takto dával, prečo to je tak, že keď na vysokú školu potom pôjdu a po škole, aby mali už ten kontakt s tým trénovaním, aby išiel človek odtiaľto taký, že nebehal len tak, aby behal, ale že prečo. Takže to je prvé, naučiť ich ten princíp, že prečo ten tréning je taký, aký je a k čomu smerujeme a potom prichádza to už v rámci toho už tá strava. Ja sa v strave až tak tie základy mám, presne ako tie stravovacie, tie návyky, aká má byť tá strava. Z pohľadu výživy áno, ale ja stále si nechám poradiť, lebo nehrám sa tu na majstra sveta a že ja som ten najmudrejší, ktorý vie presne všetko nastaviť a sa spájam s tými najlepšími, sa snažím spájať. Vtedy to funguje. Stále si vyberiem, mám chiropraktika svojho, komu odporúčam, viem, že pomôžem. Fyzioterapeuta, čo sa týka diagnostiky, napríklad nastavenia bicykla, takisto stravy, keď chceme nastaviť, tak diagnostika VO2 max, ďalších, že obklopujem sa ľuďmi, ktorí tomu rozumejú a sú tom najlepší
a Inak snažím kľudne sa. môžeš s povedať, nimi. že kohokoľvek, lebo Áno. my to nerobíme, takže Aha. máme platené reklamy. Jasné. A sme radi, že keď sa ľudia dozvedia vlastne, že kam Práve o môžu tých ísť, odborníkoch No, no, aby konkrétnych. vedeli, že tí odborníci im veľmi poradia. Áno, s tými ľuďmi sú to aj žiadaní ľudia a možno, že nevedia, tí, čo vedia, že k ním je problém sa dostať. Aj. Napríklad s fyzio, mám so Šárkou Tomkovou výborné skúsenosti, Tom fyzio v Banskej Bystrici. Za chiropraktičkou chodíme do Liptovského Mikuláša. Čo sa týka vedeckých poznatkov, nastavenia funkčnosti organizmu a efektivity pohybu sa za eukopiatrikovou, ktorá je tiež v Liptovskom Mikuláši. Čo sa týka nastavenia gélov, fungovania vytrvalostného výkonu, aj stravovania gélov, takisto s Willom, s cykloagentom, ktorý nám s tým tiež pomáha, a takisto s diagnostikou s bicyklami. Všetky naše decká, ktoré sú v klube, a nie ich málo, sú diagnostikované, majú nastavené posedy u Willa, lebo viem, že to je ten najlepšie nastavený posed a viem, že na tých pretekoch majú to najlepšie, čo môžu mať. Takisto s výberom bicykla. Keď ja hovorím o deckách, hej, to sú 17-18 roční, hej, takže u nás sú na reprezentačnej úrovni. Takže ak chceme kúpovať bicykel, tak bez toho, aby sme sa poradili, ešte ani bicykel som nekúpil, hej, že on ich pekne pomerá, Bilo je pekne pomerá, nastaví, povie, že kúp si takýto bicykel, tento ti bude dobrý. Máme určitý budget, ktorý má, kde sa zloží celá rodina, známi kamaráti, požičky si zoberú, lebo už tie bicykle nie sú najlacnejšie, tak radšej nech je to odborne zmerané a nech kúpime bicykel taký, ako má byť. Takže snažím sa takto spolupracovať s tými, čo to vedia a čo mi pomôžu. Ale to je dosť široká komunita ľudí, ktorí každý nejako prispeje tým svojím. V prvej epizóde vlastne som sa ani nespýtal, že aká široká komunita triatlonistov vôbec je na Slovensku. Máte to nejako porátané? Tak je, tá komunita je veľká, akože tých klubov je, neviem, ale tých klubov po celom Slovensku je v celku dosť. Na východe je menej, v Bratislave je také centrum triatlonové, tam je najviac klubov a my sme vlastne, Banskobystrický Trian, my sme najsilnejší klub, mimo bratislavský klub, hovoríme. Lebo tam je tých najviac ľudí, tých najviac pretekárov, najviac pretekov je na tom západe Slovenska. Takže tá komunita je dosť veľká týchto triatlonistov a musím povedať, že úroveň triatlonu sa neskutočne raketovo zvyšuje a tie výkony, ktoré podávajú teraz triatlonisti, sú úplne inde, kde boli triatlonisti pred 5 rokmi. Sa to neskutočne zrýchlilo a máme... A nemáme nejaké číslo orientačné, že... Práve to som chcel doplniť, že asi tam ani nebude nejaké orientačné. Možno by sa to dalo nejak vypatrať. Strašne veľa je takých triatlonistov, ktorí nemajú klubovú príslušnosť. Áno. Áno, a sú ľudia, a je ich fakt, že dosť. Áno, sú ľudia, ktorí trénujú na vlastnú päsť, alebo myslím tak, že pretekajú na vlastnú päsť, že chodia na tie halfy, na Ironmany, idú len do zahraničia. Napríklad u nás je také najpočetnejšie preteky sú v Senci, kde chodí okolo 600-700 ľudí, čo je už dosť. A Žilina, ale v Senci vieš, že tam chodí 600-700 pretekárov, že to je také najmasovejšie podujatie triatlonové na Slovensku. A tí triatlonistov je podstatne viac, lebo sú takí, ktorí chodia... A to si možno aj pospomínaš, ten môj prvý pretek. V Senci to začínalo tiež. Tak my sme boli na štarte 70 ľudí. Ja si pamätám, že vtedy ešte ty si hovoríš, že fú, že dneska vás je riadne veľa na štarte. Teraz to normálne, že rozdeľujú do 2 až 3 vln štartovacích, kde je 200 ľudí. A to je koľko rokov? Tých 70 ľudí, to je koľko rokov? Nie, to bolo tých, čo to mohli, 12 rokov, 13 dozadu. Je to veľmi populárny šport a je to zaujímavý šport, lebo není to jednostranné zaťaženie, je to pestré pre tréning, lebo ten, kto beha každý deň. Bicykluje každý deň, ale ten triatlon v útorok idem plávať, potom si dám ľahký beh, si dám bicykel, je tá obmena tých disciplín a jednak, že tam sa človek menej pretrenuje, lebo nerobí lokomočný pohyb ten istý každý deň, ale si prestrieda si to, môže, keď sa necíti dobre, keď ho boli noha, ide na bicykel, dá si bazén, je to super. To je šport z 3 olympijských vytrvalostných disciplín. Áno. A veľmi zaujímavý. A tam človek precvičuje celé telo, lebo aj v tom plávaní je vrch tela, je zaťažené celé telo. Ten triatlon je úžasný šport. Takže, ale ty si musel vnímať veľmi silno tým, že si v tom bol, že za tých posledných 15 rokov, 20 rokov, ako sa zdvihla tá popularita toho triatlonu. Aj úroveň tým pádom. Ja keď si predstavím tí naši, ktorí som vlastne, ja mám tú česť a za to som strašne rád, že mám pár športovcov, ktorých som si sám vychoval. Je to super, že nie je to takýto, že osloví ma niekto, má 18, 19, 20 alebo 25 rokov, že poď ma pripraviť, ale som si vychoval od 8 rokov toho človeka. A pár takých, ktorí už aj skončili vlastne aktívnu činnosť kvôli škole vysokej, alebo tak sa dostali do reprezentácie.
a je to úžasné sledovať ten vývoj tých detí a že asi to robíme dobre, lebo neboli pretočení tí deti. Postupne rastla aj výkon a sa dostali do tej reprezentácie. Od toho veľa trénerov nemá takto zverencov, že má naprieč toho, že má aj mladších žiakov, má tam človeka a má aj v reprezentácii 20-ročného. Takže toto je super. Aj dobrá skúsenosť to je pre mňa, lebo že viem asi ako nastaviť tréning toho dieťaťa, aby to bolo zdravé športovanie a aby sme ho šetrili, aby mu výkonnosť rastla, aby sa dostal možno aj do reprezentácie. Ešte, aby ho to bavilo. Áno, pri tom všetkom. áno, no a to je ďalšia vec, lebo tam deti veľa vyhoria, hlavne plavci majú s tým problém, že oni plávajú od 5-6 rokov. Ráno plávajú, oni po obede posilka, večer plávajú. 15 už ani do sprchy. Nechce ísť do vody. Už ani do sprchy nepôjde 15, lebo už má tej vody akurát dosť. No a ten triatlon je super to, že tam plávanie je veľmi dôležité a aj párkrát sme získali z toho plávania tie deti, ktoré už v 11 rokoch, 12 prestali baviť to plávanie, plávali od 6 rokov, už proste boli také vyhorené a to je tiež dobrý nástroj pre nás ďalej, že tie deti poďme ďalej, naučíme ho behať, bicyklovať a sú to triatlonisti, že pomôžeme tomu decku, aby ostalo v tom športe a že ten šport nie je iba o tom muklovaní, ako tí deti, vidíme tie malé deti, to je dvojfázové niekedy plavu, že stále sú v tom bazéne. Je to strašne náročné. Najťažšia technicky disciplína. Aj pre rodičov ináč, lebo obdivujem tiež rodičov. Tiež som si tým prešiel, keď môj syn som z Lučotina, chodil na UMBčku, každé ráno stávať o 5:00, o 5:45 bol v bazéne. On keď plával, tak ja som si bol zabehať po Laskomery a potom zase hodil do školy, že aj tí rodičia dole klobúk pred tými rodičmi, lebo tá zóna komfortu niekde úplne inde. Keď rodič má takto ráno, má tých 5, 6, 7 rokov to svoje dieťa vozí na tie tréningy a dieťa to musí odmakať, aj rodič to musí tam. No podľa mňa po 2 rokoch si už zvykneš. To už je zvyk. Asi je to tak, no. A viem si predstaviť, že do toho skočí aj veľa takých bývalých športovcov, lebo ja aj cítim napríklad skrz seba, že na tom pohybe budem závislý asi na veky a nedá mi to, aby som už iba sedel alebo čo. Takže máš aj to, že z iných športov, že človek robil niečo iné, ale priskočí do toho možno aj práve preto, že ten hokej ti v 36, 37 končí a triatlon nie je tam naozaj, vieš robiť dlhodobejšie tie veci. Áno, určite, veď to je to, veď každý, kto športuje od mala, tak ne každý určite nie, ale veľa ľudí má to ten šport DNA, má to v génoch a chce byť zdravý, chce vyzerať dobre. Rastie mu aj brúško možno, tak chce niečo pre seba urobiť a pokračuje ďalej. Áno, veď veľa poznám takýchto, ktorí robili aj iné športy. Robili volejbal, robili hokej, robili futbal a je veľa takých športovcov, ktorí sa tomu, veď aj známych osobností, Zdena Chárov sme spomínali, Šeba Filipa, futbalistu. A sú ale speváci Lukáš Adamec. Áno, Lukáš samozrejme, to je tiež vhodný adept na tento podcast, ktorý je veľký motivátor pre deti. Ja som milo prekvapený z neho, ako on dokáže motivovať tie decka, aj on sám seba a ako ten šport miluje. A Vraťo Greško, futbalista, ktorý beháva. Nehovoríme iba o triatlone, hovoríme aj o celkovom športe, aj o behaní, keď bavíme, sa rozprávame, takže aj iní športovci, ktorí skončili aktívnu činnosť a behajú takto pre seba, chodia aj na preteky a udržiavajú sa ďalej. Lebo nie je to iba o fyzickom, o psychickom rozpoložení, sa ukludní človek, trošku na inej myšlienky prejde pri tom aeróbnom športe. Veľa športovcov je takých, čo chodí on tak si zabehať. A triatlon to už je trošku vyššia forma toho športu, by som povedal. No Vilo, daj, čo sú tie také okruhy, na ktorých by si chcel Mareka pogrilovať a vie, že je v nich doma a môže to byť prospešné pre poslucháčov? Čo ma navíc práve ako presne pri tých deťoch, lebo ty keby si ho vyslovene poznal, alebo keby ho diváci poznali, že aký on je pri tých detí, že oni ho strašne žerú. Ako to robíš vlastne, že oni tam príde niekto nový do skupiny, oni si normálne tešia úplne, on si s ním ide zabehať s deckami, vieš. Tak povedz, že aký je ten tvoj, že ako tie decká tak dokážeš nakopnúť, alebo prečo tak radi chodia. Môžem ti povedať najprv ja, lebo tým, že práve Mareka nepoznám a prvýkrát sme sa stretli, tak deti nevedia klamať v tom, že ako vnímajú človeka, že keď má niekto dobrú energiu, tak proste to dieťa si získa. A toto z Mareka cítim, že proste to, čo on vyžaruje zo seba, a poznám ťa hodinu, tak to je ten dôvod, prečo to možno s tými deťmi funguje, ale daj teraz tvoj pohľad. O to ma teší, to ďakujem. Ak to z mňa vyžaruje, alebo nie som čítal, že čo vyžaruješ, to priťahuješ. Hej. Tak môže to byť aj týmto, že viem tie deti namotivovať, si myslím, mám s nimi kamarátsky vzťah. Ja si s deťmi týkam. Nie som tréner taký, ktorý si vyžaduje, že budete vy vykať a dnes som autorita,
u tých detí, ale nie som autorita taká, ktorý si musím tú autoritu vybudovať. A tak snažím sa mať takú prirodzenú autoritu. A ďalšia vec je tá, že s tými deckami ja odbehám všetky tie tréningy. Hej. Že ja s nimi športujem. Ako aj dneska, odbehaný dneska tréning, ja niekedy aj 7-18 km za deň. Ten šport milujem. A som rád, že môžem že mám prácu, vlastne, ktorá ma baví. 7 rokov, predtým som robil manažera v nadnárodných firmách, takže ja som 7 rokov na športovej škole a tu som sa proste našiel a ja si tie všetky tréningy, ktoré napíšem tým deťom, všetky si aj samotrénujem. Wow. Takže nemôže byť, že napíšem niektorý tréning taký, ktorý mi povedia, že toto nedám, alebo taký tréning nie. Ja keď si odbehám v mojom veku ten tréning, tak viem, že tým tréning musíš aj ty odbehnúť. A toto, neviem, či si videl taký obrázok, že boss versus líder. A boss bol proste, že bolo treba potiahnuť kameň a bičoval ich. A líder bol ten, čo išiel dopredu a ťahal s nimi. A to je to, že keď to beháš s nimi, tak to ich musí tak baviť. I to motivuje tie decka, si myslím. Ja vidím, že my sa na tých tréningoch aj veľa rozprávame. Tedy ťažšie tréningov nie, samozrejme, tam veľa sa nerozpráva. To je divné, veď vôbec nie si ukecaný. Ale pri tých voľných tréningoch, ktoré chodíme, po našej hrádzi, tu sme stále, tu nás poznajú už tí ľudia, čo sa prechádzajú s tým psami a s tými paličkami, takže to za tie roky, tak my sa tam veľa aj porozprávame. Keď sa chcem s niekým porozprávať, my sme veľká skupina detí a keď sa chcem s niekým porozprávať, tak sa zoberiem dozadu a si prídeme niektoré veci a tak, takže nerozprávame sa v kabinete, ale rozprávame sa na hrádzi. Hej, ale ja som to aj skôr k tomu cieľu, lebo si predstav, že tam Marek im naloží nejaký tréning, že 10-400 alebo 10-200, akože kde idú úplne na svoje limity, ten tréning musí neskutočne polieť. No, jasné. A oni tie decka po tréningu sú že vysmiate, že my sme to proste, Marek, že ďakujeme za ten tréning, vieš, tak keby si ich videl, ako tam oni žiaria. A preto aj možno ty ich tak dokážeš motivovať, oni stále posúvajú tie limity, tie decka, lebo že viem, aké deti tam prichádzajú, ako začínajú, že proste oni neskutočne rastú schod po schode, že to není, že za rok z teba mám majsterku sveta alebo majsterku Slovenska v duatlóne, až dajú si nejaký cieľ na 3-4 roky a krásne sa ho držia. Že ako to stále, ty s nimi dokážeš ich tam, či týmto, že ten vzťah, alebo to, že ty si tak teda pozitívne, tak si tie decka pritiahneš k sebe. Môže to je to, ten kamarátsky vzťah a hlavne je tam tá dobrá partia potom. Ak niekto robí problémy z tej partie, tak snažíme sa s ním porozprávať. Snažíme s ním porozprávať, vysvetlíme, že toto nie. Ale máme dobrú partiu medzi deckami a ja hovorím o tej športovej škole, hej. Tu máme také sídlo, kde sa všetci stretávame, tam mám decka od 15-16 rokov do 20 rokov, aj tí, čo idú na vysokú školu, takže chodia k nám, tam sa stále stretávame, tam máme také centrum. Takže Ako alfa omega je za mňa už tento prístup, lebo keď si pamätám tie letné prípravy alebo hodinu telesnej výchovy, tak vlastne je to ten pán učiteľ s píšťalkou a stopkami a vlastne ide ďalší a stopky, dobre, slabo, ďalej a tým pádom je tam úplná bariéra medzi tou autoritou, ak to teda ideme tak nazvať, Hej. a tými deckami. A ak tam táto bariéra nie je, no tak to berú ako hru. Ono môže funguje aj tá vec, že oni tie tréningy majú dosť individualizované. Ja neviem napísať jeden tréning všetkým, proste neviem to. A aj tí, čo prišli k nám do skupiny trénovať, tak boli z toho prekvapení, že nejdú všetci všetko. U mňa takto neviem, takto, no aj preto tie deti nie sú pretočené, aj preto tie deti rastú výkonnostne stále. Ja im každú nedeľu posielam do skupiny tréningový plán, kde má každý svoj tréning. Ako ten základ máme, každý svoj, ideme aj tie tréningy, ale každý má svoje rýchlosti. Hej. Že to je to, že to nie je to, lebo vidím, ako funguje to aj v zahraničí. Viem, že v Amerike, aký je systém na tých akademických, na tých univerzitách, ako tam trénujú a tam idú všetko a 2-3 z toho vyletia, 15 sú pretrenovaní a to nie je ono ako... Je to náročnejšie takto trénovať, je to ťažšie to robiť, lebo musím ten tréning rozpísať všetkým, ale keď ten tréning individualizujem na každého jedného, tak vtedy to funguje. Toto by som sa tak podpísal a počiarkol pod to, lebo je to nesmierne silný vplyv, to porovnávanie sa. Lebo už len keď sme chodili šprinty, hej, tak pozrel si, kto je vedľa teba, kurník, teraz idem zrýchlim, budem vyzerať pomaly. Alebo išiel niekto pomalšie, super, teraz vyniknem a tým pádom sa učíš porovnávať sa vždy s takým, ale nie sám so sebou v horizonte času. Presne tak, tu je strašne dôležité. Aj teda, už keď sme v tej detskej téme, alebo by som tam povedal, že tie deti, aby sa neučili vyhrávať vyslovené, ale trénovať kvôli tomu, že nie, že zajtra idem vyhrať pretek, ale že v jeden deň, ktorý bude ten dôležitý, tak tam vtedy vyhrám. Hej. Že to ich naučiť.
Nie tak, jak ty si povedal, že áno, tam sme traja vedľa seba, viem, že ten Jožo je ale fakt ten je rýchly rýchly, dneska, tak áno. som vybavený. A už to nebaví potom. Áno, To je lebo to. on ťa mohol dneska poraziť, ale za 4 roky ty môžeš byť o level niekde inde ako on, ale teba to tak demotivovalo, že už keď sa už postavil vedľa teba, tak si nešiel na svoj limit, lebo si vedel, že ho neporazíš. A takto ty, keď si ich možno tak nastavil, tak aj preto to je tak, lebo veľa skupín trénuje tak, že si sa s tým tiež stretol, že majú napísaný Leicester, prečítajú si ho na tabuli a všetci idú to isté. A pritom ten pomalší to nezvláda, pretáča sa a potom to vyhorí veľmi rýchlo z toho športu. Aj tie športové zranenia sú potom ako aj vďaka tomu mám málo tých zranení. Takže tie decká nemajú. Mám také bežné zranenia, ktoré sa normálne aj s tým rastom stávajú, aj keď rastú tie deti a majú s tým klbami trošku problém, ale že by sme mali v skupine niekoho, kto mal nejaké dlhodobé zdravotné problémy z tohoto dôvodu, tak to eliminujeme tým. Aj keď ideme behať naše voľné behy po hrádzi, tak nebeháme všetci spolu. Tak nás vidí, tak vie, že tí najrýchlejší sú vpredu. Viac Tie už menej v skupinky strede, vytvorené. máme presne, vie každý, ako má svoje tempo, všetci má hrudné pásy, vieme sa monitorovať, takže títo idú voľný beh na úrovni 5 minút, idú na 5:30, na 6 minút a sme takto celí, nás chodí behať 15-16 hockedy a nejdeme všetci spolu. A teraz mne je najpodstatnejšia otázka, je toto reálne implementovať aj na školy, športové akadémie, kade tade, aby sa toto zmenilo, lebo hovorí sa o reforme školstva a tak ďalej, ale práve toto je to. Že, či je to možné? Na školy ani to bylo zbytočné, lebo tam je tak málo tých telesných výchov, že sú radi, keď tam sa oblečú deti a si idú zabehať. Alebo Takže na zaháďu školy si nie. loptu. Ale čo sa týka možno, že klubov, myslím na úrovni klubov Áno. a na úrovni tých, ktorí to robia výkonnostný ten šport, tak tam by to malo byť. Ja si myslím, že tak by to malo byť, ale to je od tých trénerov. To nie je ani o tom systéme, ale to ide o tom trénerovi, ktorý nastavuje ten proces. No. Že tam to nastaviť. Čiže školy trénerov. Áno, a oni to aj... No, možno aj uvedomenie tých trénerov. Oni to aj možno, že vedia tí tak myslím. Oni to aj vedia tí tréneri. Oni to aj vedia. Ale možno k tomu dotlačajú tí rodičia, ktorí chcú mať hneď úspešné deti, aby vyhrávali o 2-3 roky, im to jedno. Môže to byť on, chce si robiť výsledky. Veľa trénerov funguje tak, že veď vidíme reklamy. Pre mňa ten tréner, ktorý si robí reklamu, že je tréner, dáva si na sociálne siete reklamné bloky, videá, proste sponzorovanú reklamu, že je, aký je dobrý tréner a že poďte ku mne trénovať. Podľa mňa to nie je dobrý tréner, lebo za dobrým trénerom si deti prídu sami. Rozumiem sa, hej. Alebo prečo by som si ja mal dávať reklamu na sociálne siete, keď deti, ja neviem si to predstaviť. Keď chcem individualizovať tréning, tak mám určitý strop, koľko tých detí môže mať. Ak mám 40-50 detí, tak už nedokážem, už teraz som na hrane toho, koľko máme deciek. A ja nedal som si inzeráty, že poďte k nám trénovať, ale deti si vidia výsledky, oni sa mi seba na tých predekoch povedia, kde ako sa trénuje, tak oni prídu sami tie deti. Hej. Takže nepotrebujeme si robiť reklamu na to, že a to sa týka množe dospelých. No. Tak Hej, ale tvoje meradlo nie je to, že čekuješ, že koľko detí má zaplatené členské, To nie. ale koľko je tých detí presne. spokojných. A to je ďalšia vec, je rozdiel, poznám veľa trénerov na Slovensku skrz tým vytrvalostným športom a je vidieť, kto to robí so srdcom a kto to robí pre peniaze. A tam je to, no. Takže je to vidieť, chváľou Bohu, mám takú skúsenosť, ako sa mám takí ľudí, ktorí to robia s láskou ten šport a ktorí neurobí ten tréningový plán, iba keď mu cinknú peniaze na účet a v tej ti pošlem tréningový plán, ale aj ja veľa ľuďom som pomohol, aj v mojom okolí ľudia pomohli, keď som niekoho poprosil nejakého trénera, poď sa nahnev, pomôž mu, tak nič za to nechceli proste a to je tá sila a nie je to o tých peniazoch. Hej, no, teraz keď sme pri tých deťoch, tak už to není, jak niekedy bol nábor. Si pamätám aj my, keď s futbalom som začínal, tak sa nás tam postavilo 20 detí. Ty si bol dobrý, ty nejdeš, ty ešte dotrénuj. Teraz sú radi za každé jedno dieťa. A preto ich podľa mňa treba takto držať. A keď sme aj pri tom trénovaní a to porovnávanie, tak ono to už začína aj na tej škole základnej doslova, keď idú bežať, alebo skok, alebo robia zhyby, alebo čokoľvek. A stojí tam ten učiteľ so zápisničkom a píše si Ferko 20 zhybov, Miško 25, alebo zapisujú hmotnosti. To už začíname znova porovnávať. Preto treba v zahraničí to funguje, takže keď sa robia aj detské preteky, tak vyhodnocuje sa prvý, druhý, tretí, prídu im, zagratulujú, lebo vedia, že sú prvý, druhý, tretí, ale v živote ich nedávajú na stupienky víťazov. Aby ich neučili, že OK, ty keď si teraz posledný, tak
kde to je napísané, že za 5 rokov máme aj na Slovensku také prípady, čo si pamätám, že chlapec bol taký priemerný, slabúčky, nešlo mu to, potom zrazu vyrastol, osvalil a on neskutočne proste začal všetkých vo vode porážať, na bicykli porážať. A nejde podľa mňa ani... Dobre, ide aj o to, že potom ich porazí, ale aj ten, čo mal možno super výsledky a dotiahol to aj v 19 na olympiádu, tam si odnesie 34. miesto a potom povie, že mňa ti to nebaví. Ja proste chcem kresliť obrazy a už nemám vzťah k tomu športu a naozaj úplne dá preč ten šport, lebo už to nerobil s tou vášňou a s tou láskou. A odstríne ho niekedy aj na veky. No. Áno, veď aj sa týka našej triatlonovej únie, tiež som dával návrh, aby sa napríklad deti do mladších žiakov, aby nebola používaná ani časomiera. A aby neboli mesta Slovenska nádejí. Myslím, že to aj sa podarilo, keď sme pred 2 rokmi navrhovali, aby sa nerobili mesta Slovenska, lebo robiť mesta Slovenska deti do 7 rokov je toto strápne. No. A potom tam tí premotivovaní, vyhypovaní rodičia, tréneri a kričia na tie 7-8 ročné deti, čo plačú, keď idú na... Tie nadávajú, že prišli neskôr do cieľa. Aj na atletike, to nie je len triatlon, celková atletika, tam by nemali byť vôbec v Norsku, neviem, či sú majstrovstvá Norska až od 16 rokov. Hej. Že dovtedy ani titul majster Norska nemá. A potom sú tie deti, dlho športujú, sú úspešní, Nóri majú... Čiže najviac športovcov vytrvalostných. A keď si predstavíš, že je ich tam 5 miliónov a robia neskutočné výsledky, lebo oni tam dbajú na ten aerobný základ. No, oni majú veľa, oni robia multišporty, nerobia tú špecializáciu, tak skoro nemajú. Ako už u nás niekedy, už v tých 9-10 rokoch, ty budeš oštiepár, ty budeš výškar, ty budeš vytrvalec, tam to robia tak komplexne. Hrajú sa s nimi viacej. No, a oni majú výborný základ potom. A potom v 14 keď chytí tréner, už približne vie, kde ho smerovať a potom oni rastú. Ingebrigtsen na spol, hej. Takže to sú takýto Warholm. Tam je strašne žiadne talenty. Robil som XY, keď zavrátime k tomu hokeju s mnohými hokejistami z tejto staršej generácie, čo končili niekde, keď sme boli majstri sveta a oni každý jeden omieľajú to, že v mladosti robili do 15 všetky športy, hrával tam futbal, tam hokej, tam toto. A dnes presne vidíš, že otec piataka na základnej škole už povie trénerovi, nie, on je ľavý obranca, on nemá hrať pravú obranu. No. Tak, no. A to je to. OK. Chceš ešte otvoriť aj tému tej výživy, alebo to si už necháme úplne, že... Ja by som si to nechal úplne tak, lebo však Marek v podstate aj odpovedal, ako to funguje s tou výživou. Jasné. Tým deckám to určite pomáha. Aj si povieme, že dieťa nepotrebuje výživu, ale aj to dieťa potrebuje výživu, lebo teraz to samé dieťa si vie kúpiť potravinu už len v automate nejakom. Nezdravý džús alebo nejakú, ja neviem, sladenú vodu proste, čo úplne zabíja proste tie deti po tréningu si dať sladenú vodu. Nemajú tam bielkoviny, nemajú v podstate základné veci v tom. A v tomto Marek povedal, že oni to riešia tiež s tými odborníkmi, aby im dal presne to, čo majú. A zaujímajú sa o to už tie deti? Rozprávaš sa o tom s nimi? Áno, ale nemyslím iba o deti, myslím, že, lebo ja stále hovorím o tých 16-17 ročných, už a tých starších hovorím, to sú tínedžeri a to sú už výkonní, ktorí podávajú už na tej vyššej úrovni. No to už si v juniorskej kategórii. Ja to už špečku nezabehnem tak rýchlo, jeho deti, hej. To sú na úrovni juniorskej, takže oni sa to zaujímajú. Vďaka tomu, že sme na tom testovaní boli a vidia, keď sa robila potná analýza, vidíme, že koľko majú straty sodíka, draslíka, koľko potrebujú doplňať, oni to chápu a vysvetľujeme im to, takže vedia tiež, už tie vytrvalostné výkony sú dlhšie, už na úrovni dospelých, už vedia, že sacharidy mi dojdú, asi to není to OK, keď príde na predeky a mu dojde príklad Peťo Šoltes, ktorého som od 8 rokov trénoval, teraz má 18 rokov, je v reprezentácii cyklistickej. Už je aj v cyklokros, je v horskom bicykli, už sa dostal aj do cestnej cyklistiky, verím, že budúci olympionik bude to. Takže tiež on povedal, že na čistej vode to dá a zistil, keď prešiel do kadetskej kategórie a zrazu zistil, že už nejazdí 40 km, jazdí 100 a už mu došlo niekde na pretekoch, musel hrozno vyjedať niekde pezinku po ceste. Takže asi už to nedá na tej čistej vode, že to pochopili. A celku ja deťom aj posielam linky na podcasty. A dneska som im poslal link ohľadom jednej športovkyne a tam sa veľa rozpráva o tej výžive a takže
snažím sa aj takto ich vzdelávať, oni aj sami potom čítajú a sa pýtajú, že či tento doplnok je vhodný, či to. Tie deti, čo sú na výkonnostnej úrovni, stále hovorím o tých deťoch. Juniori. Pre nás sú to stále deti proste. Niekto si pomyslí, že my tu hovoríme o takých 7-ročných deťoch, ale to sú vlastne o tých športovcoch, takže oni to sledujú tie veci a chcú sa zlepšovať a chcú aj zdravo športovať. Takže už nemám ten prípad na pár výnimiek, že si chodí bagetu kupovať do Lidla alebo do Kauflandu, že snažia sa aj ten prispôsobovať. Lebo oni veľa trénujú. Oni, keď tí triatlonisti berme ráno od plavu tréning, 3,5 km, 4 km a potom ideme behať a potom ešte bicyklovať. Oni 2-3 fázov trénujú, takže oni by to na tej jedálnickej strave asi nedali. Takže musia doplňať tú energiu nejakým spôsobom a aby to doplňali s tou zdravou stravou. Takže preto aj ja im posúvam, ja mám informácie od Vila, ktorý im povie niečo nové má, nejaký nový gel má, niečo, takže my to aj skúšame na pretekoch a testujeme to a potom aplikujeme do tréningu a do pretekov. A vravíš, že im dávaš tipy na podcasty, tak super, že od tohto momentu to môže byť aj tip na podcast o Circle. Áno, určite. Hovorím, ja som podcastový človek, ja fičím na podcast už nejakých 7-8 rokov, takže... A sami o seba konečne počúvni. Áno. Dobre, Marek, ďakujeme veľmi pekne. Ako už len to, že to povedomie o tom šíriš ďalej, jednak na tréningoch, jednak takto skrz rozhovory, podľa mňa prikladáš veľmi veľkú ruku k dielu, aby sa do budúcna naozaj komunikovalo o tom, aby sa nielen možno tá mladá generácia, ale práve aj generácia rodičov, ktorí sú možno takí, že väčšia drezúra je na tie deti, tak práve tá generácia rodičov, keď sa bude nad tým zamýšľať takto, ako sme sa o tom porozprávali teraz, tak to splnilo ten cieľ, čo to malo. Určite, budem rád. Ďakujeme veľmi pekne. Díky moc. Ďakujem pekne. A toto bola druhá epizóda podcastu O Circle. Pozývame vás sledovať aj tie ďalšie. Ahojte. Čaute. O Circle. O športe bez filtra.